Ahojte, ubehol nám ďalší mesiac a máme tu videjko so spotrebovanými produktami. A mám tu aj nespotrebované produkty, ktoré už vyhacujem, takže pustíme sa rovno na to, lebo je ich tu dosť. Ako prvé mám tu túto farbu na vlasy od L'Oreal. Pred asi týždňom som si farbila vlasy, je to farba Blue Black, odtieň 1,102 a s farbou na vlasy som spokojná. Potom tu mám objemový šampón od Tresemme, takisto spokojnosť. Toto mydelko som si pred pár dňami preliala do dávkovača, mám ho z Hebe a obyčajné mydlo, super. A ešte tu mám toto Balea, to krásne voňalo kokosovo-broskyňové. Nie kokosov, áno, kvety, broskyň alebo také niečo, to je jedno. Potom tento sprchový voňal nádherne, táto limitka, mandarinka a vanilka, ten krásne voňal. Potom tu mám od Mary Kay toto Time Wise Body, je to krém na ruky a dekolt. Ja som ho teda používala na dekolt, myslím, že už sa to nedá kúpiť. No, potom tu mám pleťovú kozmetiku, spotrebovala som toto tonikum od Botanical Effects, je to s dráčím ovocím a je dobré aj na vyrážky, na akné, pekne vám to zasúši, stiahne. No, ďalej tu mám toto tonikum s hroznom od Garnier, veľmi príjemné tonikum. A ešte trošku ho mám v kúpeľni, lebo ja ho mám v takom dávkovači s tou pumpičkou. A veľmi som bola s ním spokojná. No, potom tu mám takýto odličovací olej s rúžovým drevom od Salos. Ja si teda s olejom oči neodličujem, ale na tvár bol super, na ten prvý krok odličenia. Ďalej tu mám odličovač na oči od Nivea s vitamínom C. Viete, že som si kúpila aj niekoľko kusov do zásoby, pretože spokojnosť veľká. Potom tu mám z Mary Kay toto Time Wise s rúžovým pástikom, ale ja mám masnú pleť zmiešanú a toto som používala na krk, dekolt a niekedy aj na čistenie štecov. No, potom tu mám túto rúžovú vodu od Avonu, to som používala na také dočistenie pleti alebo očí, ale veľmi príjemná vodička. A túto celú vlastne toto tu nemá byť, ale to som vám už ukazovala minulých spotrebovancov, lebo som spotrebovala tú celú sadu, len to som tam ešte trošičku mala, takže toto sem vlastne nepatrí, to ešte z minulých. Potom tu mám od Avonu tento depilačný krém na tvár. No, čo mám ešte spotrebované? Spotrebovala som aj tieto 4 miniatúrky. Toto bol sprchový gel s jablkom a s niečím, neviem po nemecky. Toto je nejaké berry ovocie a pomaranč, to veľmi pekne voňalo. Toto bol kondicionér a toto bol sprchový gel z bio aloe vera. S týmito 4 produktami som bola spokojná. A ďalej som spotrebovala aj tento make-up od MACu. Taktiež spokojnosť a mala som ho v odtieni Light. Lúčim sa s týmto beauty blenderom, je trošku špinavý, ale to nevadí, aj tak ide do koša a je od Mary Kay, ale strašne tvrdý. No tak preto ide do koša. Spotrebovať sa mi podarilo aj túto očnú linku od Avonu, linku na pery, alebo kontúrku na pery od Mary Kay, to bola limitka odtieň Nude. Toto ide do nespotrebovaných, mám to trošku pomiešané. No, spotrebovala som aj túto maskaru vodeodolnú od Catrice Glam Doll. Veľmi dobrá špirála, ale veľmi rýchlo vyschla. Takže porozmýšľam ešte nad jej kúpou. Potom som spotrebovala korektor pod oči od Mary Kay, ten bol fajn, podkladovú bázu od Mary Kay, silikónovú, tá je tiež veľmi dobrá. No a ešte tu mám vzorky a nejaké masky a tieto záležitosti. Spotrebovala som tieto hydrogelové vankušiky od Alverde, s nimi som bola spokojná.
túto vzorku šampónu, to som dostala, myslím, od Cassie Strs, či K-Beauty, či ako sa to volá, Cassie Strs. Veľmi dobrý šampón, ale je veľmi aj drahý, ale vzorečka bola teda fajn. Vlasová maska, táto od Balei bola perfektná. Rada by som si aj kúpila, ale je to len limitka. Spotrebovala som aj tieto hydrogelové vankušiky s dračím ovocím, tie viete, že už viacejkrát som mala. Maska od myši s tea tree olejom, perfektná maska, také prečistenie. Tieto Balea vankušiky s koenzymom Q10 milujem. Spotrebovala som aj tento krémik od Frudy, intenzívny hydratačný s čučorietkami. Ja mám veľmi rada túto značku Frudia. Od Esfolio túto mliečnú Essential masku, tá bola tiež dobrá. Je to teda korejská a ešte som spotrebovala aj túto Hyaluron hydrogel masku od Balei. Takže s týmto som bola, myslím, všetko spokojná. No a ďalej tu mám nespotrebované produkty. Aha, ešte tu mám túto vzorečku My Way parfému, ktorú som si objednala na podobeninu od Parfén. No, nespotrebovala som túto masku, vidíte, že je tam veľa. Tá s chia semienkami mi veľmi vyhovovala, ale táto mi nevyhovuje melónová a je od Makeup Revolution. Takže s tou sa rozlúčim. Potom som nespotrebovala tento Rior gelové zmäkčovadlo na komedony. Používala som to s tou ultrazvukovou špachtlou, ale už to nepoužívam, takže mi to je na nič. Lúčim sa aj s týmito Fenty Beauty stickmi, mala som odtieň Peach a Ivory. Absolútne to nie je dobré na môj typ pleti. No, dávam preč aj tento Marina krém obyčajný, neviem, či som ho používala na ruky alebo na nohy, ale už je dlho otvorený, takže ide preč. Lúčim sa aj s týmto make-upom od Max Factor 3 v 1 s SPF-kom, ktorý bol dobrý, ale už nejako hrudkovie na pleti. A odtieň Golden 75. Používala som ho aj pre zákazníčky. No, ďalej tu mám tieto dve maskary, ktoré mi nevyhovujú. Je to táto od Douglas Fake It Baby. Som dostala ako darček a táto od Maybelline Great Lash. Niekedy som ju používala pár rokov dozadu a vtedy mi vyhovovala, teraz už nie. No tak čo narobím? No a dávam preč aj tieto tiene od Bare Minerals. Neviem, či sa mi... Ale v nejakom videu som vám ich ukazovala, sú tam takéto odtiene, ale už nie sú kvalitou to, čo bývali. No a lúčim sa ešte s týmito lakmi na nechty od Mary Kay, pretože laky už na nechty moc nepoužívam, keďže používam gel lak a na nohy sa mi moc tieto farby nepáčia na nechty na nohách. Takže toto sú moje spotrebované a aj nespotrebované produkty. Do komentáru mi môžete napísať, aký je váš obľúbený, aký bol váš posledný spotrebovaný produkt. Ak sa vám video páčilo, budem rada za váš like, odber alebo nejaký pekný komentár a prajem vám ešte pekný večer. Čaute.